Obec Hodruša Hámre spolu s miestnou organizáciou Jednoty dôchodcov Slovenska zorganizovali na túto sobotu fašiangový sprievod obcov. Samozrejme nechýbali masky, heligonkári, voz a dobrá nálada. Išlo sa zo sídliska Horných dvorov, cez Kyslú, popred Športový dom, Ružovú ulicu až na nové sídlisko. Ľudia, ako sa patrí, vybiehali von pohostiť sprievod niečím tekutým alebo tradičnými šiškami či slaninou. Všetci nakoniec skončili na Športovom dome, kde pokračovala zábava. O tú sa postarali folklórny súbor z Kopaníc, Úsmev, súbor z Orovnice či heligonkári. Celé to vyvrcholilo ľudovou veselicou a o 22. pochovaním basy. Vy sa tradične viac o tejto akcii dozviete o mesiac z našej rubriky Nekomentované.